Tak, srdečne vás vítam. Som rád, že ste prišli v takom množstve. Dnešná téma bude sa zaoberať niekoľkými storočiami. V podstate posúvame sa kdesi od konca križiackých výprav, neúspechu, opustenia poslednej pevnosti v bojoch roku 1291. Máme v tomto období aj aktualitu, ktorá je aktuálna aj pre súčasnosť, keď sme mali Benedikta XVI, ktorý odstúpi z pozície pápeža a predtým posledný, ktorý bol práve Celestín V, ktorý sa dobrovoľne zriekol tohto pápežského stolca. Čiže po toľkých rokoch máme opäť takúto istú skúsenosť. Čiže dejiny nás učia, že nič sa nedeje, čo už by to raz nebolo, alebo vieme sa poučiť z toho, čo už tu raz bolo. Práve pri Bonifácovi VIII, ktorého si dnes ako pápeža, ako prvého budeme spomínať, je známy vyhlásením jubilejného roka. A opäť máme istú paralelu s tým, ako František vyhlásil mimoriadny jubilejný rok. Jubilejný rok zvyčajne bol v predpoklade, že bude každých 100 rokov. Každé storočie by bolo dobre začať jubilejne. Neskôr, tak ako to bolo v židovstve, 7x7, ten ďalší rok je jubilejný, každých 50, dnes je ustálené každých 25. V mimoriadnych rokoch samozrejme možno určiť ešte ďalší, navyše. Zažili sme to za Jana Pavla II., zažívame to aj teraz, čiže bude otvorený milostivý rok Božieho milosrdenstva. Ako sa došlo k sporu Bonifáca VIII. Kontra Filip IV. Krásny, francúzsky panovník? Totižto Bonifác na papeskom tróne mal vlastnosti prudká povaha, nastojčivosť, neústupnosť, a tým si od počiatku svojho pontifikátu znepriatelil mnohých. Ba dokonca kolonovcov nechá zbúrať ich rodovú pevnosť v Palestríne. Čím si znepriatelil aj tento rod, z ktorého boli dvaja kardináli. Títo sa utiekli k Filipovi IV. Krásnemu. Ale ten už do tohto času dochádza k niekoľkým problematickým situáciám, ktorých má záujem v boji s Anglickom o škótsky upraznený kráľovský trón. Keďže každá vojna je náročná, vidíme to aj v súčasnosti, keď Ukrajina sa nachádza vo vojne a každý, ktokoľvek, v každej krajine samozrejme zničí to, zrujnuje krajinu. Tá finančná pozícia ľudí, ktorí žijú v týchto krajinách, samozrejme nemajú to ľahké. Filip IV. Potreboval financie. Tie sa najjednoduchšie zoberú tam, kde momentálne sú, a preto snažil sa zdaniť duchovenstvo a tak, aby si nazbieral tieto finančné zdroje na ďalšiu vojnu v boji proti Anglicku. To sa nepáčilo Bonifácovi VIII. A preto bulou Clericis Laicos zakázal zdaňovanie duchovných. Na to Filip IV. Odpovedá sankciami. Moderné slovíčko, ale používané aj v minulosti. Sankcie nastali, žiadne peniaze z Francúzska teda nepôjdu do Ríma. Ku kompromisu, ku ktorému sa dostalo napokon, dobrovoľné zdaňovanie je teda umožnené. Po tomto prvom konflikte, ktorý tu nastáva, Bonifác VIII. Si uvedomil jednu vec. Keď vyhlásil jubilejný rok, videl cez svoje okná, že do Ríma prichádza množstvo pútnikov. Niektorí vravia o 30 000, niektorí tých číslach preháňajú, ale samozrejme tie čísla môžu byť rôzne a každý deň ten počet pútnikov mohol byť rozličný. Sám si uvedomil, že keď toľko ľudí prichádza do Ríma, zároveň získal akoby vlastnú pozíciu, že predsa len ten pápež túto pozíciu má.
A preto vydáva novú bulu Unam Sanctam. A v tejto bule z 1. novembra z roku 1302 je uverejnené, že cirkev vlastní dva meče. Duchovný a svetský. Duchovný si ponechala a svetský zverila panovníkom, ktorí ho používajú, pokiaľ im to cirkevná moc dovolí. A tu je ten boj, o ktorom sme si už rozprávali. Neustály boj. Koho meč je silnejší? Či meč duchovný, alebo ten meč svetský? Bonifác VIII teda vyjadruje, že ten duchovný meč je mocnejší a preto všetko záleží na ňom. Ale Filipovi IV. Sa to samozrejme nepáčilo. Preto snaží sa byť urazeným, ale zároveň kuje pikle proti Bonifácovi VIII. V Anani, v letnom sídle pápežov, keď tam pobýva Bonifác VIII, prepadne spoločne s Viliamom z Nogaretu a Štefanom Kolonom 600 ozbrojencov jeho pápežský palác. A keďže prichádzajú vyjednávačky, v ktorých žiadali, aby odstúpil a vynahradil všetko, čo doteraz páchal, tak on im ponúkol vlastný život. S týmto ozbrojenci nečakali. A keďže jeho odmietavý postup nevedeli vyriešiť, medzi tým ľudia v tomto mestečku sa zbúrili, oslobodili palác a všetkých ozbrojencov z tejto pevnosti vyhnali. Bonifác VIII sa tak preľakol, že odišiel do Ríma a do jedného mesiaca aj zomrel. Dodnes sa považuje táto nevyriešená situácia za nevyriešený prípad, kedy došlo k atentátu, aj keď bez završenia a vinník žiaden nebol potrestaný. Filip IV. S privlastkom krásny si žije ešte niekoľko rokov až do roku 1314. Tak to všetci skončíme. To, že každý život sa skončí, aj život každého pápeža, samozrejme, má svoj koniec. Dúfajme, že nie takouto smrťou. Od tohto obdobia, v podstate po tejto smrti Bonifáca VIII. Stáva sa pápežom Benedikt XI., ktorý urobil isté ústupky voči Filipovi IV. Krásnemu tým, že oslobodil od cirkevných trestov kolonovcov i francúzskeho panovníka Filipa Krásneho i ďalších Francúzov. Zomrel v Perugii a keďže v tom čase bol zvyk voľby pápeža na tom mieste, kde zomrel, pápežská voľba sa teda uskutočnila v Perugii, trvala veľmi dlho, až 11 mesiacov. Kardináli sa rozdelili do dvoch strán, na Italsku, ktorá bránila Bonifáca VIII. A Francúzsku, ktorá sa postavila na stranu urazeného Filipa IV. Napokon pápežom sa stáva Klement V., ktorý svojou nie najlepšou politikou vlastne obetoval reholu templárov. Ak by sme si mohli rozprávať ešte o križiackých výpravách, na čo teraz nemáme čas, tak niekoľko rehôľ, ktoré vznikli v tomto prostredí, tam aj pôsobilo, ale potom tieto rehole po opustení Svätej Zeme uchyľujú sa na jednotlivých ostrovoch. Medzi nimi sú aj templári, ktorí postupne sa presúvajú najprv na Cyprus a potom sa usídlili v Paríži. Keďže bola to rytierská rehola, mala aj vojenský poriadok, a teda vojenská disciplína, tým, že mali dobré hrady, čiže dobré pevnosti, stali sa aj strasami majetkov a s týmito majetkami vedeli aj dobre obchodovať
a za pomoci tohto obchodu stali sa z nich veľmi dobrí finančníci. Opäť tvrdá disciplína im dopomohla k tomu, že patrili medzi finančníkmi najlepších finančníkov v tomto období. Ale keďže to vadilo iným bankárom, ktorí sa zaoberali finančníctvom, začali podozrievať, ba dokonca doniesli Filipovi IV., že zdroj na financovanie jeho nákladného života by sa predsa dal nájsť tým, ak by sa obvinili templári a financie by všetky mohli prejsť do rúk kráľa. Tak sa aj stalo. V podstate 13. októbra 1307 roku zaistili na príkaz kráľa všetkých templárov žijúcich vo Francúzsku. Začali ich vyšetrovať utrpným právom, pričom 36 ich zomrelo pri tortúre, a vynútili si od nich priznania. Keďže Klement V chcel zasiahnuť v tomto procese, zvolal snem, cirkevný snem vo Viene. Klement V, preto máme tu aj tento obrázok z Avignonu, od roku 1309 sídli vo Francúzsku. Keďže tá politika Filipa IV. Krásneho a jeho smer, ktorý mu dával, v podstate sa odsťahujú do Francúzska, aj keď si možno neuvedomoval, že tento krátkodobý pobyt vo Francúzsku bude trvať 70 rokov. Vienenský koncil, 15. všeobecný koncil, zvolaný v 1311 roku, mal prejednať okrem iného kauzu obvinenia templárov. Títo boli obvinení z toho, že keď vstupujú do rehole, zapierajú Krista, potupujú kríž, odozdávajú sa sodomskému hriechu a klaniajú sa modle akémusi Bafometovi. Koncil už dochádzal k tomu, že v podstate nič z toho nie je pravdivé. Preto využil právo veta a zrušil rehol templárov. Totižto Filip IV. Medzi tým si dal podmienku. Alebo bude odsúdený jeho predchodca, pápež Bonifác VIII, alebo budú zrušení templári. Vediac, že predsa pápežovi bude viac záležať na tom, aby nepotúpil svojho predchodcu a preto rád pustí tento rád, ktorý v tom čase už bol dosť poohováraný a mnohé veci sa o ňom šírili inde. Klement V. napokon zanecháva opustený Rím a zomiera v 1314 roku. V tom istom roku, ako zomiera aj Filip IV. Krásny. Jeho nástupca, Ján 22., aj sa chcel vrátiť naspäť do Ríma, ale medzitým v krajine zúri boj medzi Velfmi a Ghibelínmi. A preto sa dostáva aj do ďalších problémov. Zvlášť tam bol konflikt s Ľudovitom Bavorským, keď išlo o menovanie. Do tohto nebudeme zachádzať, pretože to by bola ďalšia téma na niekoľko minút. Ale v tomto čase je potrebné spomenúť ešte jeden literárny spor o pápežskej moci, kedy parížski profesori Marsilius Padovi a Jan z Jandunu zostavili dielo Defensor Pacis. A v tomto diele vlastne akoby chceli napomôcť francúzskému panovníkovi v rozhodnutí, kto má vlastne pravdu. V tomto diele sa uvádza, že všetká moc pochádza z ľudu. Ľud si volí vladára, ktorému zverí výkonu moc. Myslím, že také obdobie sme tu už mali. Nie tak v dávnej minulosti, kedy za všetkým má byť vláda ľudu, ale niekedy tá vláda ľudu môže byť len na papieri. Neuposluchnutie Božieho zákona potrestá Kristus na druhom svete. Preto cirkev sa nemá starať do toho, čo je na tomto svete. Ona sa má starať o veci duchovné a Pán Boh sa o to raz postará. A preto má pozerať
z pohľadu večnosti. Plus niektoré bludy, ktoré tam vznikli, že napríklad Sväté písmo vykladajú profesori a nie cirkev, a že napokon celú moc nad všetkým má koncil. Je to vlastne už také predurčenie k tomu, že tu vznikne raz konciliárna teória. Ak teda je problém s pápežom, zasadne koncil, koncil ho môže dokonca aj odvolať. Čo sa niekoľkokrát samozrejme aj v dejinách využije. V Avignone postupne takto sídlili títo pápeži. Klement V, už spomínaný, Jan 22. Po ňom nastupuje Benedikt 12., ktorý od začiatku sa usiloval vrátiť sa do Ríma, ale tento výrok nesúvisí s tým, pretože začal budovať rozsiahly pápežský palác, ktorý sme pred chvíľou na obrázku mohli aj vidieť. Urovnal niektoré problémy, ktoré vznikali. Klement VI, ďalší pápež s francúzskym cítením, ten kúpil Avignon pre cirkevný štát aj s celým prieľahlým územím. V podstate môžeme si povedať, že aj tu bola snaha vrátiť sa naspäť. Keď práve v tom čase kupujú ďalšie pozemky a majetky, len aby mohli na tomto mieste zostať. Avignon patril pápežskému štátu až do francúzskej revolúcie. Potom bol zabraný, využívaný ako kasárňa, väznica, v súčasnosti to slúži ako múzeum. Ďalší z pápežov, Inocent VI. A napokon tu máme blahoslaveného Urbana V. Ten už sa aj odhodlal opustiť Rím, ba dokonca do Ríma aj vošiel 30. apríla roku 1365. Ale keďže vznikli v Ríme a vo Viterbe nepokoje, okamžite odišiel z tohto nepokojného územia a vrátil sa do Avignonu, kde ho s veľkou pompou a s radosťou vítali. Keďže aj iní svätí sa prihovárali k tomu, že predsa len hroby svätých apoštolov sa nenachádzajú v Avignone, ale v Ríme. Predsa je tam tradícia. Veď predsa rímsky biskup má sídliť vo svojom mieste, niekde si vo Francúzsku. Aj keď možno z pohľadu iného, bola tam lepšia klíma, zafúkal tam aj vetrík od kopcov, kdežto v Ríme sa v lece pomaly nedá žiť. Ešte keď si k tomu predstavíme nedokonalú kanalizáciu, a keď to začne všetko kysnúť na uliciach, samozrejme ten vánok v Ríme asi v tom čase nejaký pekný a príjemný nebol. Ale neboli tam hroby apoštolov. Preto aj tá túžba potom, čím skôr sa vrátiť. Urobil to vlastne Gregor XI, ktorý sa rozhodol už v 75., ale slávnostne vtiahol s kardinálmi do Večného mesta až 17. januára v roku 1377. Chcel rozvíjať ďalšie aktivity na tomto mieste. Žiaľ, smrť mu to prekazila 27. marca o rok neskôr 1378. A tu sa začína vlastne schizma. Nasledujúcu voľbu sa uskutočne v Ríme. Pápež zomiera v Ríme, voľba sa uskutočne v Ríme, konklave zatvorené, voľba prebieha dosť dlho, preto netrpezlivý ľud, ktorý čaká vonku, vtrhne do konklave. V tom čase už sa dohodli na nekardinálovi Bartolomeovi Priňanovi, arcibiskupovi z Bari, pretože hľadali už osobu, pretože ľud, ktorý čakal vonku, chcel už Rímana, alebo aspoň Taliana. Dohodli sa na ňom, ale keď tento ľud vtrhol dovnútra, vznikol tam zmetok a chaos, kto si z prítomných ukázal rukou, že zvolili práve
kardinála Tibaldeskyho, ktorý tam bol poblízku, staročký pán, len aby sa zbavili všetkých ostatných. Tibaldesky aj kričal a nesúhlasil s touto voľbou, pretože nebol vybraný, ale v hluku, ktorý tam vznikol, všetci ho vymenovali za pápeža. To meno si ľahko zapamätáte, lebo je rozkazovací spôsob niekoho, kto robí na píle, aby sa postaral o dosky, tak sa vám Tibal desky. Si to rýchlo aj zapamätáte, aj do budúcnosti. Vlastne je to pápež Urban VI. Nikomu by to ani nevadilo, ale keď sa po pár týždňoch jeho pontifikátu ukázalo, že je neschopný a svojou zlou politikou vlastne úplne riadil svet ináč. Kardináli, uvedomujúci túto situáciu, rozhodli sa, že predsa ide o neplatnú voľbu a dohodli sa, že zvolajú nové konkláve a ustanovia nového pápeža. Kardináli takto vo fondy vyhlásili Urbana VI. Za neplatne zvoleného, zvolili nového pápeža Klementa VII. Bez nejakého nátlaku a veľmi pokojnej voľbe. Urban VI. Premohol Klementa VII., ale ten zdrhne do Avignonu, kde ho opäť všetci uvítajú a povedia, áno, toto je práve miesto pre pravého pápeža. Takto vzniká schizma. V podstate jedna línia, nastupuje Bonifác IX, Inocent VII, Gregor XII, pokračuje ďalej a tá je pretrvajúca v Ríme. Ale aj v Avignone pokračuje ďalšia línia. Po Klementovi VII nastupuje Benedikt XIII. Ba dokonca aj krajiny sa rozdelia podľa pápežov. Tak za rímskeho pápeža sa hlásili cisár Karol, to znamená z ním celé Čechy a časť nemeckých kniežat, Uhorsko i Poľsko, Anglicko, ktoré bolo tradičnou nepriateľstve s Francúzskom, Dánskom, Dánsko, Švédsko, Norsko a niektoré časti Itálie, neskôr aj Portugalsko. K tejto druhej línii Klementa VII. Sa hlásilo samozrejme Francúzsko, Španielsko, spočiatku Portugalsko, kým neprešlo na druhú stranu, Škótsko, ako nepriateľ Anglicka, ďalšie časti Nemecka, Rakúska a Itálie. Bolo potrebné tento problém riešiť. Akým spôsobom? A práve tu vstupuje tá teória o moci a o tom, že nastupuje konciliárna teória, keď je koncil nad pápežom. Preto zvolávajú snem v Píze. Poznáme väčšinou toto mestečko len pre šikmú vežu. Ale tá šikmá veža je tam iba jeden sakrálny objekt. Tých objektov je tam omnoho viac, ktorých možno vidieť. Krásny dom, krásne baptistérium a samozrejme veža. Ten celý areál je veľmi nádherný a samozrejme obdivuhodný. Zvolali snem na toto miesto. Stalo sa tak v roku 1409. Na ňom sa zhodli, že odvolajú oboch doterajších pápežov a zvolia pápeža jedného. Zvolili Alexandra V., ktorý sa usadil v Boloni. Ale z týchto miest pôvodných neustúpil ani jeden pápež, ani pápež druhý. Namiesto dvoch zrazu cirkev mala pápežov troch. Svätý otec František vraví, že aj on pôjde do dôchodku, tak možno aj my sa dožijeme toho.
od detí som dostal na takúto hádanku, že keď sa stretnú dvaja pápeži, ako sa pozdravia, tak som rozmýšľal, pochválen bude Ježiš Kristus, si ale dáto Jezu Kristo a všelijako. Vraj, nestretnú sa, lebo iba jeden je pápež. Majú pravdu. Samozrejme, dnes toto pravidlo už neplatí. Oni sa môžu pozdraviť, aj stretnúť sa, aj povedať sa jej buongiorno, alebo akýkoľvek ďalší pozdrav. Ak sa vrátime k zoznamu, v podstate nastupuje Alexander V. a Jan 23. Ale to meno bolo. Ešte len minulé. Prečo? Jan 23. z nášho narodeného storočia, čiže z predchádzajúceho storočia, rozhodol sa neprijať poradí 24., aby poukázal na to, že táto línia bola platná najmenej. Preto použil to meno. Každý sa bál, zoberte si, od tohto roku nikto si nezvolil meno Ján, aj keď dovtedy bolo najčastejšie používaným menom. Aj keď tí prví Jánovia samozrejme mali svoje krstné meno, Ján, tí neskorší, potom toto meno úplne zaostáva, lebo nikto sa nevedel, ako si má dať rady práve s týmto menom. Ján 23., ten náš, bol historikom a preto sa postavil k tomu tak, ako sa aj postavil. Kostnický koncil sa rozhodol, že tento problém chce vyriešiť. A preto si pozvali na koncil všetkých troch pápežov. Gregora 12., Benedikta 13., aj Jána 23. Každý z nich sľuboval, že keď by to on zvolal, ten koncil, tak odstúpi. Tie sľuby boli veľké, niektorí aj prišli, neskôr z koncilu zdrhli, ale vrátili ich naspäť a v podstate pomaličky, tak ako sa míňali, tak ale žili každý v tom presvedčení, že on bol ten pravým pápežom. Väčšinou zomreli vo svojich rodných sídlach. Gregor 12. zomrel asi mesiac po zvolení nového pápeža, Martina 5. Preto sa považoval, že práve tá bežná chronologická výmena, ktorá nastala, je najbližšia jemu a tak ďalej, a tak ďalej. Zvolili napokon Martina 5., ale tu už koncil, na základe konciliárnej teórie, rozhodol, že toto už bude konečné riešenie a nebude to štvrtý pápež, ktorý by tu mal okrem týchto troch byť. Toto sa jedna vec, ktorá sa podarila, zvoliť teda nového pápeža a už pre celú cirkev osobe Martina 5. Druhú otázku, ktorá sa riešila, to len tak rýchlo, je majster Jan Hus, pretože problém, ktorý tu vznikol, je jeho záujem o učenie Johna Wycliffa. Wycliffe mal názory nezlučiteľné so životom cirkvi aj v oblasti filozofie, aj v oblasti teológie. Majster Jan Hus tvrdil, že on sa priklonil len v oblasti filozofie, nie teológie. Následne na to, keďže sa neobhájil pred kostnickým koncilom, pretože systém obhajoby musíte dokázať svoju nevinu, nie v súčasnosti dokážte mi vinu. Čiže opačný postup bol pri tomto procese, bol napokon 6.7.1415, máte dobrý dátum 6.7.1415, 4 na 3, na zapamätanie bol aj upálený. Kvôli tomu to spomínam 500 rokov, 600, už máme 600 rokov v tomto roku, je vlastne výročie od jeho upálenia. Keď sa preskúmavali v
90. rokoch, pretože Ján Pavol II, keď prišiel v 90. roku do Čiech a na Slovensko, tak tá požiadavka o rehabilitáciu majstra Jána Husa bola veľmi silná, veď predsa aj Galileo Galilei v 92. bol rehabilitovaný, tak tá túžba po rehabilitácii to bola takisto. Skúmal sa napokon aj tá komisia, ktorá sedela v Ríme, došlo sa k tomu, že ako kňaz nezlyhal. Ako kňaz žil poctivo. V náuke išiel mimo toho, čo učí katolická cirkev. Následne na to celé husické hnutie, ktoré už nestal on za ním, pretože on zomrel, ale odpor českej a čiastočne, len čiastočne, moravskej šľachty, spanilé jazdy, ktoré sa tu týkali, dotkli sa aj nášho územia, boli mnohé mestá vyplienené, alebo aspoň vyrabované, tak pamätá si to aj Bratislava, pamätajú si to aj Košice, pamätá si to aj Spiš, pamätá si to Slovensko aj pri ich nájazde, ale aj pri úniku, i spálení mostov, i obsadenie Trnavy a tak ďalej a tak ďalej. Je to história sama o sebe a dosť náročná. Týmto sa vlastne končí jedno obdobie a vyrieši sa jeden problém, a to je problém schizmy. V druhej časti by sme pristúpili k reformácii. Kostnický koncil, ako sme spomínali, vyriešil pápežskú schizmu, riešil Jána Husa. Tretia otázka bola reforma cirkvi. Et capitis, et in membris. Čiže v hlave a v údoch. Preto sa prijal jediný dekret frequens, ktorom sa určilo, že ďalší koncil bude zvolaný o 5 rokov, o 7 rokov, o 10 rokov, aby kým sa nevyriešil všetky problémy. Ale záujem o to, aby spočiatku to fungovalo, aby to ďalej pokračovalo, nebol veľký. Poznáme prelom stredoveku a novoveku, zvlášť v pápežovi Alexandrovi VI, ktorý sa nie najslavnejšie zapísal do dejín, do cirkevných dejín, aj keď môžeme povedať, že pozitívne jedna vec je, nezasiahol do náuky cirkvi, pretože v tom čase nič nového nebolo schválené, ani nič odmietnuté. Čiže skôr len taká tá praktická činnosť cirkvi v tomto čase je vykonávaná. Túžba po reforme tu bola a bolo potrebné zmeniť pohľad. Menil sa aj pohľad na svet. V stredoveku je Boh na prvom mieste, kdežto v novoveku sa dostáva človek na prvé miesto. Z pohľada týchto všetkých chápaní musíme vidieť aj týchto všetkých reformátorov, ktorí tu prichádzajú. Snažili sa o niečo, aby to zmenili. Nikdy nevieme povedať, ako by sme skončili my, ak by sme žili v tomto období, ako by sme vedeli príjmať niektoré situácie, niektorí možno, niekedy možno len z neznalosti, pretože tá nevedomosť, ktorá tu bola, bola dosť vysoká. Mnohí ľudia, ktorí zrazu sa z nich stali za noc, či už evanjelikmi, alebo patriaci do hociktorej cirkvi, nevedeli, kým sú. Princíp, ktorý tu vzniká, cuius regio, eius religio, koho pánstvo, toho náboženstvo, na tomto princípe v podstate sa veľmi rýchlo šíri. Tak ako prestup na jednu vieru, takisto návrat k viere pôvodnej. Medzi týmito reformátormi, ktorí sa zapísali aj do dejín cirkvi, na prvom mieste sa spomína Martin Luther, narodený v roku 1483 aj z Leibnice, vstupuje do kláštora. Ale do kláštora vstupuje pod istým strachom. Človek žijúci na konci stredoveku
vyrastá totiž to v pocite strachu. Ak máte v Košiciach napríklad, je na severnom portáli je znázornený posledný súd. Pri poslednom súde na jednu stranu idú tí, ktorí sú povolaní žiť s Bohom a idú tam v poradí prvý pápež, biskup, reholníci, reholnice, kňazi, obyčajný ľud. Ale aj do pekla je znázornený. Pápež je už na tej strane, čiže aj biskup je tam znázornený, aj kňaz, aj reholníci, reholničky i obyčajný ľud. Leviatan má otvorenú papulu a čaká, aby všetkých prehltol. Vo vnútri už sú spotvorení ľudia, ktorých postupne. Čiže toto je určitý obraz, ktorý nám vytvára pojem strachu. Martin Luther žil tiež v takomto pocite strachu, pretože pri jednej letnej búrke dáva prísľub, že ak ju prežije, vstúpi do kláštora. My vieme o tom, že takýto prísľub nie je prísľubom správnym, pretože ak je niečo vykonané v nátlaku, nemôže byť platné. Človek pod tlakom nie je za to zodpovedný. A v strachu pred svojím vlastným životom predsa niekto nemôže prisľúbiť to, aby sľúbil, že vstúpi do kláštora. Žije kláštorným životom, nadobúda štúdia, v 1507 ordinovaný, v 12. dostáva doktorát z teológie, v 1517 máme tu jeho 95 téz, o ktorých sa vraví, že ich pribil na Wittenbergský chrám. Či to bolo v skutočnosti, dnes na tom, na dverách Wittenbergského chrámu tieto tézy sú. Ale či boli aj v minulosti pribité na tento chrám, to nie je podstatné. Podstatné je, že v tom čase je už Gutenberg prichádza z knih tlačov a tieto tézy sa veľmi rýchlo dostávajú v priebehu niekoľkých mesiacov na územie celého Nemecka. Ak by ste čítali tieto tézy, v dnešnom ponímaní by ste povedali, má pravdu vo všetkom, čo tam píše. Tie tézy boli napísané slušne a boli smerované arcibiskupovi Albrechtovi Brandenburskému, aby tieto veci riešil. Všetko sa to začína samozrejme komplikovať, dostáva sa za niekoľko téz, ktoré sa tam nachádzali, samozrejme, v uvozovkách na index. A tieto tézy boli aj odsúdené. Z ďalšieho života vieme, že bulu, ktorou dostal, až napokon bol aj exkomunikovaný, zahodil, spálil. Čiže istým spôsobom isté vysmievanie tomu, že čo sa dialo, pretože on je nad tým všetkým. Celé jeho akoby vyzdravenie z tohto strachu totižto spočíva v pochopení slov, ktoré sa nachádzajú u Rímanov, pretože sme ospravodlivení skrze vieru. Martin Luther v tomto čase vystupuje proti odpustkovým kazateľom. Ale tak, ako som vám minule vysvetľoval, v čom spočívali odpustky, a že to je odpustenie hriechov a trestov za hriechy na tomto svete, ktoré máme nie pre večnosť, pretože aj píše arcibiskupovi, keď teda my vieme za peniaze, ktoré keď minca poklanici zazvučí, dušička z očí sa vyskočí, ako sa to aj rímuje, aj bolo používané, tak vraví, tak predajme všetok majetok a vykúpme všetky duše. Ak takto niektorí odpustkoví kazatelia aj hlásali, takýmto spôsobom samozrejme, že nebolo to v náuke z cirkvu. Pretože tak, ako som vysvetľoval, my môžeme dostať odpustenie trestov, ktoré si zaslúžime na tomto svete. Pre tých 300 dní odpustkov a tak ďalej, čo sme si tu vyratávali. Preto sa vyzbierovali tieto odpustky. Stával sa nový chrám svätého Petra, ktorý dnes obdivujeme a bolo potrebné aj takýmto spôsobom. Tá redemcia, to znamená zástupnosť za vykonanie kajúceho skutku, ako som to vysvetľoval, dala sa náhrade aj takýmto spôsobom. Hodenie mince ako náhrady za
vykonanie kajúceho skutku. U Martina Lutera napokon jeho zážitok, duševný zážitok, ktorom zažil Ježiš Kristus nás oslobodil a s ním sme ospravodlivení. Čiže stali sme sa spravodlivými skrze vieru. Áno, je to tak. Naše zadozučinenia, ktoré robíme po spovedi, by nikdy nenahradili tú strátu, tú vinu, ktorú sme spôsobili, ale nám len napomáhajú v tomto živote urobiť nejaký ten skutok ako plus navyše. Ale z hriechov nás oslobodil Ježiš Kristus. Ale v Jakubovom liste, ktorý on nazval, že je slamený, preto ho neuznával, je napísané, ale viera bez skutkov je mŕtva. Viera bez skutkov je mŕtva. Ak by sme len verili, to je tzv. Fiduciálna viera, že verím, lebo verím, spomínal Pročko v 90. rokoch, tak tá fiduciálna viera by bola príliš obmedzená pre nás, ale aj naše skutky sú. Napokon pri tomto hľadaní vnímania ospravodlivenia sme po mnohých rokoch v roku 1999 zistili, že nie sme až tak ďaleko a že sa podpísal spoločný dokument v Augsburgu, v ktorom aj katolická cirkev a evangelická cirkev podpísali spoločné prehlásenie práve o tejto náuke o spravodlivení. Martin Luther hovorí, jedine písmo, sola scriptura, nám stačí a je to najvyššia autorita v cirkvi. Katolická cirkev tomu dodáva, Tridentský koncil to určil, sväté písmo a tradícia. Druhý vatikánsky koncil povedal, iba sväté písmo a tradícia. Nie z dvoch prameňov, ale iba jeden prameň, a ktorý sväté písmo nevyhnutne je spojené s tradíciou. Akákoľvek nové vierovýznanie odvrhlo tradíciu, ktorá bola predtým, predsa si vytvára tradíciu novú. Za každým, ak odvrhneme starú tradíciu, vytvárame si novú tradíciu. Ak by sme odvrhli hocikoho alebo vlastnú rodinu a povieme si, začíname dnes od nuly, aj tak začínate novú históriu písať. Čiže tá tradícia tu je stále a neustále. V tom čase vznikajú aj cirkevné dejiny, pretože je tu skúmanie, kto má vlastne pravdu. Ten záujem je obojstranný, vlastne skúmanie, kto sa viac približuje tomu, čo je pôvodné. Čo hlásal Ježiš Kristus? Akým spôsobom sa má prežívať? Sola fide, čiže iba viera, ktorá nás ospravodlivuje. Sola gratia, iba Božia milosť nám dáva spásu. Bez nej sme nehodní. A solus Christus sa pridáva, že iba Kristus, iba cez neho dosiahneme spásu. Martin Luther postupne sa rozchádza s oficiálnou katolickou cirkvou a dochádza k tomu, že neskôr sa zloží nízke rúcho, neskôr aj opúšťa, ožení sa s Katarínou z Bory. V roku 1555 je podpísaný Augsburský mier, v ktorom je prijatá práve ten systém cuius regio, eius religio. Ak by sme len v krátkosti mali sa pozrieť na ďalších reformátorov, tak videli by sme, že všetci neskôr postupujú v tejto línii a každý vo svojom vierovýznaní istým spôsobom chce naznačiť odlišnosť od toho, čo učí katolická cirkev. Napokon katolická cirkev musí sa sama zadefinovať, aj keď bolo jasné, že 7 sviatostí je 7 sviatostí a boli uznávané od počiatkov, ale bolo povedané a jasne definované Tridentským koncilom, ktorý zasadal v rokoch 1545 až 1563, kedy sa jasne zadefinovalo. V žiadnom dokumente nie je napísané, že keď učíte ako evanjelici, tak zle učíte, alebo keď ako kalvíni, alebo akýkoľvek iný, ale napísané, náuka je takáto, kto učí ináč, nech je vylúčený. Tridentský koncil vlastne napomohol tomu, aby sa cirkev jasne zadefinovala
aby sa dbalo na vzdelávanie budúcich kňazov, aby mali nielen vedeli základné informácie, ako odslúžiť svätú omšu, ale aby boli vzdelávaní, aby nedošlo k tomu, že cirkev sa dostane na rozcestie, ktorom sa nevie pohnúť ďalej. A vlastne tam nastupuje katolická reforma, rekatolizácia a postupne vrátenie sa k tomu, čo naši praotcovia tu vyznávali. Ďakujem za pozornosť.